poďme, pridajte. Teraz je ten čas zavolať. Teraz vám dám peniaze. Nebudem tu za hodinu. Teraz som tu. Ak budete dlho čakať, niekto vás predbehne, samozrejme v tej chvíli, keď ste sa práve rozhodli, že zavoláte. Ale dnes by som tu chcela mať takých volajúcich, ktorí ešte nikdy nezavolali do takejto relácie, pretože nikto nič nevyhrá a má samé sťažovania. Chcem dnes rozdať naozaj takým, ktorí sa naozaj zaslúžia, ktorí sú tí neveriaci. Poďte si presne 70 eur. Naozaj je to jednoduché. Vytočíte telefónne číslo, poviete mi dva rozdiely vašich 70 eur. Ešte vám aj pekne zatlieskam, pogratulujem a môžete ísť spinkať. Ešte krásne vypnú. Alebo si počkajte na ďalšiu hru a budete ešte bohatší, pretože nikdy nie je povedané, že jeden volajúci a nemôže vyhrať viackrát. No, poďme. Ja chcem počuť len dva rozdiely. Dva. Máte všetko dôležité informácie, máte na svojich obrazovkách, máte tam telefónne číslo, ktoré môžete, alebo by ste mali vytočiť, až keď máte tie dva rozdiely, pretože už nehľadám tri, stačia mi dva. Sú tam tri, ale stačí mi, ak mi poviete dva. Vidíte tam sumu tých 70 eur, to nie je suma, ktorú od vás zoberieme, ale ktorú vám dáme. Za to, že mi poviete dva rozdiely. 70 eur za dva rozdiely, za jedno vytočenie telefónneho čísla, za minútu, kým spíšeme všetko. 70 eur z pohodlie vášho domova, z pohodlie vašej obyvačky, alebo kde sa práve nachádzate. Možno ste práve po zápase. Ste sa pozerali na majstrovstvo sveta a nejak ste utratili 70 eur. A keďže my máme teraz viac peňazí, vyššia výhra, menej práce, to znamená, že miesto pri troch rozdieloch mi poviete len dva. Telefónne číslo sa nezmenilo. Ani ja. Dnešný večer, bohužiaľ, či chcete alebo nechcete, tak tu budem sedieť a budem vás motivovať k tomu, aby ste mi zavolali, pretože chcem, aby ste vyhrali. Chcem počuť dva rozdiely, takže poďme, naozaj, vytočte telefónne číslo a poďte sem, pretože čím ďalej sa budem pozerať na ten obrázok, tak sa vidím už niekde pri pláži na dovolenke a možno za chvíľu odídem a nechám vás tu, potom už môžete volať. 0900 712 812, 70 eur a chcem počuť dva rozdiely. Dva rozdiely. Tak kde ste? Všetci spíte? Neverím. Určite sa nájde niekto, kto nevie spať, kto je v práci, alebo sa práve teraz obudilo dieťatko, neviete zaspať. Tak poďte si pre 70 eur. Nechcete? Nepotrebujete 70 eur? Zobere si ich niekto iný. Ale ja verím, že chcete vyhrať 70 eur a v podstate nikam nemusíte chodiť, nemusíte ani podávať športku alebo niečo také podobné. Nič. Stačí vytočiť telefónne číslo a vašich je 70 eur. Samozrejme, ak mi poviete dva rozdiely. A ja vás motivujem. A čakám na to, kedy zavoláte, kedy sa odvážete a hlavne kedy si uvedomíte, že máte tú šancu teraz. Teraz je ten správny čas zavolať a vyhrať 70 eur. Pretože stále si myslím, že z tých 70 eur ono sa minie raz, dva, nevieme ako. A ja doufám, že ste nezaspali, ale našli ste dva rozdiely. Tak ešte predtým, ako sa zbalíte do postele, tak poďme zmeniť tú hru, ale predtým rozdajme tých 70 eur. Dohodneme sa? Nechcete?
70 €. 70 € môže byť vašich, ale musíte preto niečo urobiť. Až také jednoduché a zadarmo to nie je, pretože ja vás musím počuť. A ak si to poviete doma v obývačke, áno, tam je ten rozdiel, tam je ten rozdiel, to nestačí. Tak poďte. Skúste to. Skúste to šťastie. Naozaj dnes večer chcem, aby vyhrali tí neveriaci. Neverím, že sa to dá. Mám tam zavolať? Nemám tam zavolať. Dva rozdiely. Predtým som potrebovala 3 rozdiely, dala som vám 60 €. V režii by vám to naozaj zmenili a veľmi výhodne, pretože chcú počuť len 2 rozdiely. A ponúkajú viac peňazí. Časomiera zase 3 minútky. Vidíte, ako rýchlo to uteká. A počas toho chcem počuť